Výjazd storočia pre Slovan Bratislava je tu, som tu aj ja a Matchday TV, Allianz Arena, legendárny štadión s kapacitou 75 000 domov, Bayernu Mníchov. Spolu sme začali prvý zápas proti Manchesteru City a spolu tu aj ukončíme posledný zápas Ligy majstrov. Bayern Mníchov, Slovan Bratislava, Allianz Arena, poďme na to. Najprv sa však vráťme pár hodín späť, keď ráno išla jedna časť ľudí z Bratislavy do práce a druhá polovica sa chystala obsadiť s celým Mníchov. Ja som samozrejme v tej druhej polovici, toto si nemôžem nechať ujsť a odchádzame už o 8 ráno s autobusmi cestovky Dakar. Vnútri mali pre nás pripravený nápoj, vyhriatý autobus a mohlo sa ísť za dobrodružstvom. Čakalo nás približne 5 hodín cesty. Cestou som si stihol vybrať aj ďalšiu dovolenku na leto a ani neviem ako a boli sme v Mníchove. Musím uznať, prvé pohľady na Allianz Arenu boli naozaj krásne. Po 7-hodinovej ceste sme to dokázali, sme konečne v Mníchove. Na štadióne Bayernu Mníchov, Allianz Arena. Cestovali sme 7 hodín a za ďalších 7 hodín sa tu skutočný posledný zápas Slovanu v Lige majstrov v tejto sezóne. A myslím si, že sme si nemohli vybrať naozaj lepší zájazd, výjazd ako práve na tento štadión. Ideme si pozrieť štadión, ukážem vám nejaké zábery, ale musím uznať, že naozaj vyzerá veľkolepé a je obrovský. Idem ho ešte teraz obehnúť dookola, kým je svetlo, pretože sa sem vrátime až za tmy. Ale vyzerá to tu trošku tak opustené, ako na konci sveta a keď som bol na iných štadiónoch v Anglicku, ale aj u nás na Slovensku, napríklad na Slovane, tak tu je to naozaj, že úplne na konci sú tu také divné múry. Mám z neho taký divný pocit. Uvidíme, ako to bude večer, keď tu budú ľudia, aké bude vysvietený. Tu sú vystavené všetky domáce tituly Bayernu. Bayern je tak na tom, ako sa môžete pozrieť, podobne ako Slovan na Slovensku. Nemá moc konkurenciu. Musím uznať, že som dosť prekvapený, že je to tu dosť škaredé. No, za to môže aj ročné obdobie, ale ja mám pocit, že u nás na Slovensku to máme v okolí štadióna lepšie spravené a ešte je to klub, najväčší klub v Nemecku, najúspešnejší a vyzerá to tu zvláštne, no úprimne poviem, predstavoval som si to trošku ináč. Pozreli sme si štadión a ideme sa pozrieť do mesta na Mariánplatz, kde sa majú stretnúť fanúšikovia Slovanu. Celkovo sa cítim ako na Slovensku, keďže slovanisti naozaj úplne ovládli či už metrové stanice alebo samotné mesto. Sme v nejakej typickej mníchovskej krčme, kde čapujú litrové pivo, ktoré stalo 20 €. Už ma skoro otravili McDonaldom. Som to presne vravel, no nevyzerá to príliš lákavo. Ale aspoň máme Pokémonov. Teraz ma chcú finančne zlinčovať, tak verím, že bude stať aspoň za to. Skvelé pivo za 20 €. My sme zabehli na rýchle jedlo a samozrejme som nemohol v meste konania Oktoberfestu vynechať tradičné pivo. Po nakrmení a napojení som sa z toho litrového piva vyčural asi 5 krát za pol hodinu a mohli sme sa vybrať naspäť na štadión. Všade boli stovky slovanistov, v metre nás samozrejme odstavili a nedostal som sa s tou prvou veľkou skupinou slovanistov na pochod k štadiónu. Čo ma mrzí, ale pre vás som našiel nejaké zábery, ako to vyzeralo na námestí, tak sledujte.
skvelej atmosfére v centre mesta a v metre sa dostávame opäť na štadión a musím uznať, teraz to vyzerá naozaj o mnoho lepšie už aj zvon. Naozajstný futbalový chrám a mimochodom v Allianz Arene sa hrá tento rok aj finále Ligy majstrov, takže my sme navštívili takto dejisko finále Ligy majstrov už v predstihu. Ideme si odložiť veci, kamery, rúbsaky a tak a za hodinu a štvrť sa začína futbal. Toto všetko sú autobusy Slovanu a má tu byť až 5 alebo 6 000 fanúšikov. Akurát sme si boli zaniesť veci a samozrejme opäť nás nechcú pustiť. Jedna skupinka je už vnútri a druhá teraz čaká tu, priamo pred štadiónom. Extrémne sa teším, som zvedavý na atmosféru, viem, že Nemci vedia spraviť perfektnú atmosféru všeobecne. Takže som zvedavý, či bude vypredané, som zvedavý na 5000 slovanistov v hosťujúcom sektore a poďme na to. Hurá! Po pol hodine, možno aj 3/4 sa dostávame konečne dnu, do zápasu ostáva približne 35 minút a ideme hneď na štadión do našeho sektoru. Akurát ideme na štadión, teda už sme na ňom, má to asi tak 300 poschodí a som extrémne zvedavý a teším sa na ten wow efekt. Mannschaftsaufstellung des deutschen Rekordmeisters. Hier ist die Mannschaftsaufstellung des FC Bayern. In unserer Nummer 1 der Kapitän Manuel. Unsere Nummer 3 Winkel. Die 6 Joshua. Unsere Nummer 9 Harry. Mit der 10 25 Atmosféra je neskutočná a aj keď som na toto neskutočný štadión, neskutočná atmosféra, naozaj ani neviem koľko, 4-5 tisíc fanúšikov Slovanu, zaplnený štadión Bayernu. Typický Neuer toto. Typický Neuer. Šikovia Slovanu pozbudzujú naozaj celý čas, to isté Bayern, neskutočná atmosféra. Na futbal som sa zatiaľ pozrel asi tak 5 krát, obrovský štadión, krásny. To vyzerá v pohode, Slovan už mal aj pár nejakých takých
nádených útokov a zatiaľ sa z toho nič nepodarilo, avšak stále fandíme a myslím si, že dneska ani o ten výsledok nepôjde. Schöne Flanke von Josh Kimmich und der Torschütze, unsere Nummer 25, Thomas! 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 Neuer Spielstand, FC Bayern München. Bratislava. Danke! Čo sme teraz nedali? Mohlo byť 1-1 v Allianz Arene v 30. minúte. Zatiaľ skvelý výkon Bayern. Drží loptu, ale nič z toho nemá. Teraz Barsigan mohol dať proti Neuerovi, potom dorážka, mohlo byť 1-1. Neviem si predstaviť, čo by sa tu stalo, keby dáme gól. Máme za sebou prvý polčas zápasu, od ktorého som možno nečakal až tak, koľko sme videli naozaj. Perfektný prvý polčas, podľa mňa Bayern nie je ani až tak oveľa lepší, drží loptu, Slovan mal 1-2 naozaj vyložené šance, podľa mňa to kľudne mohlo byť 1-1. A som naozaj prekvapený, že Bayernu ide stále o dosť, potrebuje vyhrať čo najväčším rozdielom, potrebuje body do tabulky a zatiaľ to naozaj Slovan zvláda perfektne, atmosféra je perfektná, naozaj celý tento sektor je plný slovanistických fanúšikov, obrovský, nádherný štadión. Verím, že Slovanu sa podarí streliť minimálne jeden gól, nech sa môžeme aspoň tešiť a akože keby to skončí remízou, tak sa zblázni. Na štadióne Bayernu som ešte síce nikdy nebol, ale na tento štadión mám naozaj vynikajúce spomienky, pretože do tejto brány z tohoto rohového kopu dal Didier Drogba gól v roku 2012, Chelsea je môj obľúbený klub. A do tej brány na druhej strane strelil víťaznú penaltu, takže na tento štadión mám naozaj krásne spomienky a verím, že tie krásne spomienky sa tu predĺžia aj po dnešnom zápase. Poďme na to druhý polčas, Slovan do toho! Druhý nájazd na bránu, druhý nepremenený, mohlo byť 2-2, 1-2.
dobré šance Slovanu. Ten gól je naozaj blízko, Bayern nie je až taký dobrý, aj keď druhý počas začal naozaj oveľa lepšie, má do šanci. Je akurát 59. minúta a Bayern nás tlačil, akorže sa nám podarilo dostať sa do nejakého protiútoku. Škoda, už sme mohli dať minimálne 2-3 góly. Poďme ďalej, ja verím v ten gól. Takto sa fandí za stavu 0-2. Bratislava ist unser schönes Stadion wieder einmal mehr ausverkauft. Wir bedanken uns bei 75.000 Zuschauern. Danke fürs Kommen. Today's attendance 75,000. We are sold out. Úprimne ma to extrémne sere, lebo to boli dva rovnaké góly po dvoch podobných hlavičkách. Škoda. Bayern zápol na naozaj dosť vysoké obrátky, je to stále 2-0, 75. minúta. Slovan už odpadol podľa mňa aj trošku, čo sa týka fyzických síl. Na atmosfére to však určite neoberá, stále perfektná atmosféra od obidvoch fanklubov a naozaj takýto výjazd je splnený sen pre každého futbalového fanúšika. Neskutočné, poďme si ešte užiť posledných 15 minút. Tretí gól. Škoda, akurát som chcel povedať. Že je škoda, že je 85. minúta. Výsledok 2-0 nie je vôbec až taký zlý. A Bayern dal akurát tretí gól. Gól strelil... Kto dal gól? Coman a Slovan má teraz šancu. Že my sa dočkáme? Nedočkáme. 85. minúta, tak poďme to už nejako dobojovať, snáď nedostaneme štvrtý gól. 3-0 ešte stále fajn. Sme na Bayerne. Skoro bránu odjebalo. Poď! Vystrel! Ježiš!
Slovan dal gól v Allianz Arene, to sa nepodarilo aj iným tímom. Zápas skončil, Allianz Arena sa pomaličky vyprázdňuje, teda už sa vyprázdnila. Čo k tomu povedať? Zápas bol crazy, musím sa priznať, že zo začiatku som sa trošku bál, ešte pred zápasom aj včera, že aby to nebol nejaký veľký debakel, aby to nedopadlo 7-0, ja neviem, videl som, že ľudia si robili srandu na Facebooku, že to skončí 10-0. Myslím si, že Slovan podal naozaj skvelý výkon, hral v Mníchove na Bayerne, kde aj iné týmy dostali iné debakle 8-0, 9-0, takže myslím si, že výsledok 3-1 je naozaj pre Slovan super. Rozlúčili sa s Ligou majstrov so styčenou hlavou. Podarilo sa nám streliť gól, za čo som veľmi rád. Celý zápas som si to prijal a užili sme si to naozaj, že všetci. A myslím si, že ak by Slovan premenil to množstvo šancí, ktoré mal, tak to mohlo skončiť aj ináč. Aj keď samozrejme Bayern mal prevahu, Slovan mal naozaj dosť veľa šancí. Bayern to mal vzadu otvorené, škoda. 3-1 je tak super výsledok, ja som veľmi šťastný. Teraz nás čaká dlhá cesta domov, v autobuse Daka. Ak ste futbaloví fanúšikovia, tento vlog vás bavil, dajte mi like, dajte mi odber. Už budúci týždeň sa chystám na Stamford Bridge, kde idem na zápas anglickej Premier League. Chelsea versus West Ham, Chelsea moja srdcovka, veľmi sa na to teším. Po Allianz Arene navštívime ďalší naozaj pre mňa milovaný stánok Stamford Bridge. Určite ostaňte so mnou, dajte mi odber a vidíme sa budúci týždeň na Stamford Bridge. Čaute. Až cestou domov som si uvedomil, že kde som vlastne bol a čo som zažil. 6000 slovanistov na výjazde, to sú čísla elitných európskych fanklubov, čo sa týka výjazdov. Legendárna Allianz Arena, 75 000 ľudí. Slovan skóroval, ako som si prijal, podal naozaj statočný výkon. Celkovo gratulujem Slovanu za túto skvelú cestu a reprezentáciu Slovenska.
Ja som fanúšik, ktorý by to povedal aj o Trnave, Žiline či Banskej Bystrici, keby sa im to podarí dostať sa do takejto fáze. Takže držím palce a verím, že Liga gangsterov bude opäť čoskoro v Bratislave. Ďakujem, že ste dopozerali tento vlog do konca a ďakujem cestovnej kancelárii Daka za lístky a odvoz a ďakujem rovnako aj za Skybox na poslednom zápase proti Stuttgartu. Neskutočne som si to užil a 100% využijem vaše dovolenky cez leto. Mal som dosť času na to vybrať si dovolenku, 7 hodín je 7 hodín, určite si pozrite aj vašu dovolenku na leto za naozaj super ceny na daka.sk. A budem samozrejme vďačný aj za každý odber a like od vás. Už budúci týždeň vyjde vlog z pondelkového zápasu Premier League medzi Chelsea a West Hamom. Daj odber, aby ste neprišli o vlog z mojeho milovaného legendárneho Stamford Bridge a vidíme sa čoskoro. S pozdravom, Chris, Matchday TV.